Zdarec ľudia, vítam vás, ja KixLP a dneska natáčame Counter-Strike 1.6, natáčam cez Fraps, ako ste si mohli všimnúť, a trošku tu je zvuk, lebo moja sestra je tam a proste tak. Raz som to natáčal, ale som sa chcel pozrieť a spadol mi Fraps. Takže musím znova natáčať a to je isté kolo, takže nič ste nezmeškali, lenže som bol prvý, tak vám poviem, ale to je o ničom. A mám toto. OK, a zoberieme si slievočku našu. Poď. Musíme niekoho postrieľať, lebo otvoria, poďme. Všetky kluky, no tak vy nie. A prepáčte, že tak hovorím, ale ešte noc, tak OK, zabili sme ho. 31 kg. Ty kráso. Oni stále mať windu, takže to je posledné kolo. Potom asi môžeme ešte si stiahnuť komentár video, alebo nejak sa to neviem, jak sa to volá, komentár, niečo tak. Asi si dneska ešte stiahnem. Neviem nájsť to, lebo ešte musím toto natočiť a tak ďalej, takže neviem. Tu sa mi zdá, že tak je. No a ideme. Takže pokiaľ príde moja sestra, tak môžeme natáčať. OK, zabili sme ho aj sme dali. OK, prejeme ďalej a toto video bude kus také, no, nie slabšie, ale také, jak sa to povie, kratšie. Lebo idem ešte, to chcem si stiahnuť ten konventer, či ako sa to volá. Zabili sme ho. Ty. No a ešte si ho chcem stiahnuť, potom asi ho ešte konventujem, neviem. A pôjdem spať. Ale asi ešte to stihnem, neviem už. Najisto, neviem vám tu trepať. A zabili ma. Ok, 10 hodín. No tak, to nevieme. Ešte vydržíme páru a tak aspoň do koniec kola asi. Neviem, kedy bude koniec toho kola. Ja ešte sa rozhodnem, že dokedy. Ešte 5 kol si dám. Ale ja neviem. Tak 5 kol, no. Máme tu 6 minus 1, takže 5, takže 5 kol. Presne. Neviem prečo ho go, keď ho zabijú. No, ten nám hovorí, že sa zasekol. Pozdravte do videa. Pozdravte do videa. Nech pozdravia do videa. Nech pozdravia len. Sakra. No, tak ešte 3 kola. Mám to spočítané, keď teraz kape, tak ešte potom 2. Toto už bude 3. Proste vám poviem, že kedy konec. Počkáte sa. No a teraz je 3, no, tak vám poviem. Toto je 3. kolo.
to tam hodím, teraz sa skriem a sem. A teraz zabil ma. Pôjde druhé kolo a už budem vypínať. No, nepôjdem ešte videokonverter. Neviem, jak sa to volá. Videokonverter. Á, teraz sme červení. Tak, 1 kill. A ten druhý už neštil som. Tak a toto bude posledné kolo. Posledné kolo. Teraz to musíme ich napúkať, keď je posledné kolo. Tak, no tak poďte. Hej, tam je. A zabili ma, tak posledné kolo sa nám vydarilo a ja sa s vami učím. Keď sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like a keď sa vám viac video páčilo, tak nezabudnite dať odber. Tak a ja sa s vami učím, čau.